Ahojte všetci, u dnešného videa dneska sa nachádzam na mape Silver Ridge Peaks a idem strieľať medvede, len si nakúpim nejaké tie náboje a náboje vlastne by som mohol kúpiť aj do 1000 kusov a týmto videom vlastne zahajujem lov hon na Great Vana, takže 1005 nábojov mám kúpených do Kenningu a ešte si pretočím čas na 21.30, keďže oni majú zónu od 20 do 00, tie medvede, a môžem sa vydať teda na lov týchto medveďov. Prvé jazero, toto je moje obľúbené, takže sa vydám tam, dúfam, že tam budú nejaké pekné kúsky. No, vidím na trojnožku a obliadnem sa niekde. Vidím dačo biele, to je vapity, 2, 4, štvorkový, celkom pekný kúsok. Aj trojkový je tam, ale mňa zaujímajú medvede. To je samica. Čo tu samec ani nebude? Žiadny. No, je tu super, jeden samec. OK, peťkový, takže ten by je mohol ísť. Vyťahujem Kenning, nástrel to B300 a idem na to. Tak, tento zaľahne hneď. Už sa mi aj vytvoril tlak, takže idem tam. Potvrdím si ho. OK. Ďaleko neodbehol, tento to dostal pekne, tu určite sú to pľúca, samozrejme pravá je ľavá strana a teraz sa presuniem niekde inde. Obehám pár týchto jazier na tejto mape a uvidíme, na čo natrafím. Tu mám tiež trojnožku, takže vyskočím na ňu a obhliadnem to z tej trojnožky. Veľmi potme nevidno tie medvede, ale s ďalekohľadom, keď zvyknem takto behať hore, dole, doprava, doľava, tak sa mi zvykne objaviť, ako teraz, samica. Tak veľa rázy objavím tie medvede aj len čisto s ďalekohľadom, že ja ich ani nevidím. Štvorka, tak tento by mohol ísť. Samozrejme strieľam iba samce. A tu mi veľmi čísla nehrajú rolu. Strieľam aj trojky, aj štvorky, peťky, šesky. Všetko, čo príde. Tento to dostal tiež pekne, takže si ho potvrdím. Presuniem sa do stanu a stadiaľ toto budem mať bližšie, takže... Takže pekne, no. Štvorkový, strieborné hodnotenie, OK. Pozriem ešte druhú stranu, ale tam väčšinou mávam iba samicu, alebo niekedy nič. No, je tam tá samica, ale tá ma nezaujíma. Takže sa presuniem na nejaké iné jazero. Je to dosť komplikované. Tieto medvede strieľať, lebo ja som začal strieľať tieto medvede, konkrétne medveď čierny na mape Layton Lakes. Tam som si samozrejme obehal každé jazero, pretáčal som čas, rozkladal som stany, ako to zo začiatku vždy robím, keď sa chystám na nejaké zviera, aby sa mi objavilo cenné, takže som si tam všetko rozložil a keď som začal strieľať, tak som prišiel na to, že keď som ich strelil, bolo to, strieľal som vlastne z trojnožiek, z trojnožky, takže tlak tam nebol veľký, ale vždy po každom zabití toho medveďa sa mi nový nezrodil tam na tom mieste, takže zbytočne som neviem koľko hodín zbytočne čas stratil pri týchto hľadaní medveďov, pretože rozkladaní stanov, pretože aj tak sa mi potom neurodili tie
medvede na tých istých zónach, takže som sa rozhodol práve preto na túto mapu, že tu zahájim lov hon na Great Vana na tejto mape Silver Ridge Peaks, takže idem skúšať šťastie sem. Predsa je tu menej jazier, nie sú tu rieky ako na mape Layton Lakes, ale je tu za to dosť veľa týchto jazier, takže musím obehať každé, pretože aj tu mám také jazera, že keď strelím medveďa, tak niekedy sa mi tam nezrodí ďalší, ale musím strieľať ešte niekde úplne mimo a potom sa vrátiť a až potom sa mi objaví, takže nebude to tu ani tuto to nebude vlastne také jednoduché a ľahké, ako som si to myslel. Takže určite budem chcieť aspoň nejakého legendára uloviť, pretože medveďa čierneho legendárneho ešte nemám vôbec. Takže ak sa mi podarí v dnešnom videu, tak bude to môj prvý. Ale no tak neviem, uvidím. Veľmi to tu komentovať nebudem, takže pokojne sa usaďte a pozerajte vlastne video. Nová zóna. Bude nejaký štvorkový asi. Vybehnem tam na kopec a pozriem sa. A už sa mi objavil. Takže peťkový. Takže pri nejakých 200 metrov sa objavia tie zvieratá, takže treba len odísť od tej zóny a potom sa tam pozrieť ako ja a už tam je. OK, strieborný kúsok, takže niekde ďalej. Nejaké úplne obľúbené jazero nemám, mám tu jedno alebo dve, kde sa mi rodia stále vlastne tie medvede. Čo som aj celkom rád, pretože na iných to tak nie je. Mám samice samé, takže to asi nič. Žiadny samec sa tam neschováva. Ďalej. Aha, bolo tu niečo. A je tu samec, nová zóna, OK, peťkový. Takže to strelím tiež. A dostal to pekne. Ďalší strieborný samec. Zlaté medvede, no neviem, no. Zatiaľ, čo tu strieľam, to sú všetko do šesky. Štvorky, peťky, šesky. Mávam takto bežne, ale sedmičky a osmičky mytické som ešte veľmi ani nemal, takže predpokladám, že najskôr budem musieť vystrieľať tieto malé medvede a časom sa mi objavia vlastne tie väčšie medvede. Pôjde to stále vyššie a vyššie. Predsa niekde začať musím, takže a na tejto medvede, na tejto mape, teda nie na tejto mape, vlastne všeobecne ja veľmi medvede ani nestrieľam. Hlavne už nie tieto medvede čierne, takže je to pre mňa úplne akože začiatok. Samica. Samec peťkový. Ten pôjde. Je dosť ďaleko, ale Kenning to vyrieši. Paráda, dostal to pekne. Neviem, či nie je aj srdce. Nie je iba pľúca, pravá, ľavá strana. No vravím niekde, no obehám tieto jazera. Kade, tade, hala, bala. Trojka, nová zóna. Uvidím, čo sa mi teda objaví, urodí. No, tento to dostal tiež pekne. Striebro opäť. Zlaté hodnotenie. Málo kedy mám.
Vlastne tie zlaté sú asi až od sedmičiek, sa mi zdá. Výborne, vtedy som tu nemal. A pekne, sedmička, krása. Vtedy som tu nemal, keď som tu bol. A teraz tam mám sedmičku. Super. Toto sú samice, to nič. Takže ideme na tú sedmičku. On je asi špatne otočený. Takže raz. Nič, tak skúsim ešte raz. Takto zabehu. Dva. Nič. Tak ešte jednu. Tri. OK. Dobre, trikrát to dostal. Ja, ale veľmi špatne. Ale nevadí, no. Toto by mohol byť zlaťák, ale je to striebro kvôli tomu, že som ho špatne dostrieľal. No, tu mám zónu, ale najbližší domček je tento. Takže tam si dobehnem. OK. Dezodorant. Tam dačo vidím. Krása. Štvorkový, no pekne. Tak tento by mohol byť aj kľudne peťkový. Pekný kúsok to bol. Predpokladám, že tu majú zónu. Nie, to je niečo iné. OK, tak tu asi medvede nebudú. Tak to skúsim inde. Trebár sem. No, bude tu niečo. Nejaké x-ko, samica, samec, šeskový. Pekne. Je to dosť blbé loviť takto po tme. Mohli by im dať iný čas. Zóny pitia. Zo začiatku si myslím, že to aj bolo niekedy ráno alebo na obed. Ale potom to presunuli na takýto večerný čas, až do polnoci teda. Čo mňa osobne nevyhovuje, predpokladám, že ani druhým. Mohli by to dať teda naspäť. Vyjdem ešte sem na túto trojnožku. Snáď tu dačo bude. Na tomto jazere som už bol. No čo je, ani výjsť tam neviem poriadne. Výborne, dačo tam je. Šeska. Peťka. Ešte dačo? Nie, len 6 a 5. OK, no ak sa mi podarí, tak dám double. Prebijem. A uvidím teda. A tohto som asi špatne trafil. A tohto, no neviem, tento to dostal asi do žalúdka. Alebo čo to? No ale hlavná vec, že ho mám. Druhý to nedostal teda. Som na ďalšom jazere. Tu mám novú zónu, peťkový. Samica a šeskový, ak som dobre videl. OK, takže canning. Nástrel 300 ostáva. Takže dve peťkové. Medvede a tento ešte, poď. Tak. OK, takže prvý. Tento dostal pekne ukážkovo. A ešte, a padol aj druhý, takže Stella môže hľadať. OK, Stella ho našla. Tento to dostal špatne, ale aj tak, mám ho. Skúsim to opäť tu. Peťkový. Takže len peťkový. Je ten nepekne ďaleko. Práska, je to tam.
OK, ďalšie striebro. Od radosti neviem, aké jazero mám vybrať. Tu som už tiež bol, nemal som tu, alebo mal, už ani neviem. Teda mal som ho tu niekde v strede, za vodou, ale tam vzadu zvyknem mávať ešte medvede, takže skúsim ešte pozrieť tam vzadu. A vidím tam dačo. OK, takže peťka. Nová zóna, takže vyjdem na trojnožku a z trojnožky ostrelím. Predsa, aby som nevyvíjal ten tlak taký veľký. Takže Canning, nástrel 300, ale je za kopcom, takže dúfam, že to dostane dobre. Vyzerá to, že to dostal dobre. A aj to dostal teda. OK. Bronz. Do zadku, nevadí. Skúsim toto jazero. Možno skúsim ešte jedno a budem pokračovať potom v ďalšom videu. Pozrieme ešte tu teda. Čo tu nič nemám? Sa mi nechce veriť. Stôb je tu strašne veľa. Pozriem, čo to je. A nová zóna. Medveď, OK. Aký to je medveď? No, to môže byť tak peťkový, šeskový. Presne ako som povedal, peťkový je tam na druhej strane, keďže som odišiel z tej zóny. Takže ten peťkový pôjde určite. Ešte tam dačo vidím. Buď samicu, alebo... Nie, je to šeska, OK. Takže tá šeska by mohla ísť ako prvá. A toto vidím na double. Takže prebité mám, nástrel 300 a poďme na to. Prvý. A poď druhý. Je to tam, dostal to. OK, takže prvý, to bol ten šeskový. Tento dostal pekne do pľúc a druhý to dostal do. Tiež do pľúc, pekne. OK, takže ešte sa vydám na nejaké, trebárs také malé jazero. Dajme tomu na toto. Tak toto už bude vlastne posledné video. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, dajte like, zanechajte nejaký komentár. Ak máte nejaké tipy, triky, tak mi to napíšte. Nejaká stopa. Stopa, hop, hop, počkať. 227 až 290. Tak toto vyzerá na legendára. Tam sa ozvalo, ale to je samica. Ale mňa zaujíma táto stopa, pretože táto stopa je... To už bude pekný kúsok. Takže už ho len nájsť. Neviem, kde bude. Určite bude na tomto jazere. Dúfam, že to bude legendárny. Pekný koniec videa by bol. Ale môže to byť aj osmičkový mytický, takže... Títo dvaja majú rovnakú váhu. Takže už len... A dačo sa mi ozvalo? Je to samec, super. Rýchlo čupnúť, aby ma nezbadal, aby sa neodplašil. A dúfať v to, aby to bol teda ten legendár. Ale nevidím tam dobre, takže budem musieť ísť troška nižšie. No tak, ukáž sa. A dačo tam vidím? No je to nová zóna, ale je to samica. Ale samec tam bude niekde. Hop, hop, tam dačo je. A je tu sedmičkový, ty krása. A ja som si myslel, že to bude osmičkový alebo legendár. No nevadí, tak očividne... Je aj sedmička s touto istou váhou, takže pre dnešok sa lúčim
a vidíme sa pri ďalšom videu teda a budem pokračovať ďalej v hone na Great Vana.